Asi ma poškolkala po brade, ako prasiatko. Môj zláďunky, ja to tak hľadal, môj chrobaček, môj zlatý, vieš? No, no. A ja som povedal, že Evke kúpim hodiny. Tebe. A kde mám hodiny? No lebo neskoro chodíš na rande. Ja? Hej? Ja som taká presná. No ja som prvýkrát v živote bol presný a ty si neprišla. Všetko na či. Či víno, či pivo, či rum, všetko piješ. Ježiš, to je dobré, som ešte nepočula. To je dobrá piatika, alpská disciplína. Pivo, víno, rum. Pivo. Bolo by potešenie? Áno, aj mne je dobro voniaš. Srdiečko, čože nosíš na teličku? Ruskú voniavku. Áno, potom. Predtým a potom. Ja to poznám. Dobre, na ručičku. Budeme sa boskovať? Nie. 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 Dobre. Ja, ale si to na budúce. Dobre.